Čaute všetci. Máme tu ďalšie video. Celý júl sme sa nevideli, pretože som mala prestávku a mala som dovolenku. A dnes toto video bude o tom, že budem robiť tortu a nakoniec budem vás hodnotiť. Bude súťaž o najkrajšiu tortu na svete. Tak ideme na to. Takže Daisy Delight. Jestli zoberiem túto tortu a začíname ju robiť. Takže design. Čo si také dáme? Dáme si také jahodové. Toto sa mi páči. A trošku to zmenšíme. Počkaj. Tak to bude stať. Tak to je zmenšovanie. Expose glitter. Asi podľa mňa sa to nezmenší. Asi podľa mňa to nie je dobré. Zoberieme toto. Toto je lepšie. Len to posunieme do stredu a trošku to zväčšíme. Už to máme. A teraz ďalšie poschodie môžeme robiť. Takže ja si dám polevu. A bude to takáto poleva. Na to mašličky. Wow, aké pekné. A teraz ďalšie poschodie. Tu je poschodie. K tomu dáme ďalšiu polevu. Ale takúto. Wow. Mám teraz chuť na tortu. A k tomu si dáme toto. Jej. A ďalšie. Nedávame k tomu žiadnu polevu, ale dáme toto. Napríklad labky. Mňam, jaká dobrá torta. Takže ja už mám hotové a teraz idem čakať. Už sa to začína, takže táto moja torta sa mi páči. Ešte takáto, taká, aj ďalšia modrá. Teraz budeme čakať. Teraz sa pozriem zblízka, ale už je prišiel čas. Teraz ďalšie. Teraz sa hodnocuje. Dúfam, že ja vyhrám. Tie dve vypadávajú. Takže ideme ďalej hodnotiť. Táto. Ktoré vypadávajú. Yes. Prečo dve? Však sú pekné. Škoda. Ale dúfam, že ja vyhrám. Táto torta. A táto. 12, 11, 10. Už to skončilo. Tie dve vypadávajú. A čo bude potom? My ideme do finále. Tak už som zvedavá. Už sa na to veľmi teším. Aj táto torta sa mi páči. Ale neviem, že jak.
Už na to čakám. Joj, škoda. Ale to nevadí. Dúfam, že na ďalšom kole vyhrám. Ale som na druhom mieste. Takže máme ďalšie kolo. A som zvedala, že aká bude kategória. Takže kategória je Sugar Rush. Dáme si ďalšiu srdiečkovú, ale nechcem takej farby. Takže na to si dám... Čo by som si tak dal? Dám si na to... Taký kvietok so zmizlinou. Môže to byť. A teraz si zmením farbu. Ukážem vám. Ja by som si tak dala lavender a k tomu takú farbu. Ešte si nejak vyzdobím, aby to bolo pekné. Wow, toto sa mi páči. Ideme ďalej. Dáme si ďalší lavender, ale nebude to také. Bude to trošku iné. Tak to bude vyzerať. A k tomu si dáme takto mašličky. Taká veľkosť sa mi páči. Teraz tiež takú istú farbu, ale bude to iné. Bude to také. A si dáme takéto dúhy. To sa mi až tak nepáči. Ja chcem to odstrániť. Teraz to vyzerá byť pekné. A k tomu si dáme nejakú polevu. Takú modrú. Ale trošku inakšiu modrú. Nie. Taká. Ale tie kvety zruším. Takže toto. A teraz to je lepšie. Poďme si, čo keby sme si dali svity, napríklad lizátka. Wow, toto sa mi páči. Tak, už som hotová. Pozrieť hore, že čo tam je. Aby som sa nenudila. To je ďalší rebrík. Wow, to je oby. Sladké oby. Zatiaľ si poskáčam. Mňam, donut. A teraz bude čokoláda. Mňam. Tam sú babovky. To sú nejaké čokolády. Vyzerajú ako biele Kinder Bueno. To tak vyzerá. Myslím si, že to je Kinder Bueno White. Šľahačky. Ale ja nemám rada až tak šľahačky. To sú čokoládové záčky. To sú také farebné. Tu sú ďalšie čokolády. Myslím si, že to sú čokoládové
deti. Takže ideme na to. Wow, jaké pekné torty. Táto torta sa mi páči. Táto. A ešte farebná sa mi páči. Ale farebná vypadáva aj tá tiež, čo som ju hodnotila. Ideme ďalej. Ale dúfam, že ja pôjdem do finále. Myslím si, že ten tmavo myslím, že tá tmavo-modrá torta vyhraje. Ja sa bojím. Vypadávajú. Ale idem do finále. Ale sa trochu trasiem. Či táto torta vyhrá, alebo tá. Alebo moja. Takže vyhráva zase Alena Vaka. Ale zase som na druhom mieste. Máme zase ďalšie kolo. Kategória je Lemon Zest. Ideme na to. Začneme od hora, ako vždycky. Škoda, že tu nemáme citronové. Ale dáme si vanilkové. Také sa mi páči. Len to trošku zväčším, tak to je lepšie. Dáme si také žlté. Škoda, že tu nie je citrónové, ale dáme si tak. Bude vyzerať takto. Tak sa mi to páči. Kúky si dáme také. Mňam, ja by som si teraz dala. Teraz druhé poschodie. Zase si zmením farbu. Dám si takú. Nebude to vyzerať tak? Wow. Mňam, to je tiež také keksíkové. A teraz prvé poschodie. Dám si toto. Mňam. A polevu. Jej. A ešte si dáme niečo k tomu aj elegantné. To sa mi páči. A ešte toto. Wow, tak toto bude vyzerať. Už som hotová. Dám si submit. A idem ďalej skákať. Takže oby si dáme ešte raz. Počkaj. Aha, tam je hore oby, ja som zabudla. Po rebríku, potom po druhom rebríku. Keď budete hrať túto hru a aby ste sa nenudili, tak zahrajte si oby. Tak ideme hore. Skáčeme po dnotoch.
prečo mi nejde skákať? Och, teraz mi ide. Čokolády, babovky, Kinder Bueno White, širáčky, čokoládové záčiky. Ja som spadla, ale môžem ísť aj po guličkách namiesto donatov. A neviem, čo je to za sladkosť, také guličky, babovky, Kinder Bueno White, šľačky, ale počuli ste, že ja nemám rada šľačku, čokoládové záčiky, to sú také rolky, to je výzopka. Joj, nech spadnem, aké to je veľké. Nie až tak veľké, a tam sú aj prasliky. Mňam. Už vypršal čas. Dám. Citrónové torty. Takže ideme hlasovať. Takže ktorá torta sa mi páči? Táto, táto a táto. A to je koniec najkrajších tort. Nevypolovala som. Ale táto torta v strede, čo som ja hodnotila, vypadla. Ale podľa mňa bola pekná. Takže páči sa mi táto a táto. Ostatné torty sa mi až tak nepáčia. 9, 8, 7, 6, 5, 4. Teraz, ako to dopadne? Nevypadla som. Jedno vypadávajú. Ešte jedno kolo. Potom bude finále. Páči sa mi táto a táto. Čo bude teraz? Tie dve vypadávajú. A ja už som zvedavá, že ako to dopadne. Prosím, nech ja vyhrám. Ja ešte nehodnotím. 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ako to dopadne? Ja som vyhrala! A s týmto videom môžem ukončiť. Takže z tohto videa bolo všetko. A keď sa vám toto video páčilo, nezabudnite mi dať like, odber a zvonček. A uvidíme sa v ďalšom videu. A natočím vám nejaké iné video.